Jordi. Potem. Čo ti odpísal? Nič, zatiaľ. Viete, to už prišlo. Neprišlo to na jeho telefon? Ako si ho tam dal? Už si ho tam dal? Hej. A nepočul si nejaké zvonenie? Ja bližšie, niekde to chceš ukázať. Hej, tak budem sa pretvárovať, pretože však nič nerobím pre Boha, iba otiskam. Nijak mi neubližujem. Ja to nechcem ukazovať, to len tak pre seba nahrávam, pre svoju potrebu. Ten on ako... Všetko má na haku a salame. Mám taký pocit z toho. Dojíš, jak sa chudák snaží a nič z toho. Taký spomalený, jak leňochod, že? Už sa vyšlo najviac spolu, aby sa nebili. Už to sa mi že troška lepší. Už to neho nesíči, to jo. Ako na začiatku. Skôr si ho prestal všímať. Vieš, jak si myslíš, že to mŕtvola asi. Tak to očucháva. Nejaká odozva. 0 bodov. Čo? My sa fakt správa, jak dve to. Jak leňochod, že? Keby bolo, sa prepadne pod zem. My sa zdá smutný strašne. Ako keby... Neviem, možno strašne smutno mu je. Možno, že za to bývalo pani, no však musí si zvyknúť. Než ako prvý deň. No ako leňocha. Dojíš, ďakujem, jak sa snaží. A to nič. Môj Bože, po ňom aj chodiť nič.